No dar priatelia, ahojte. Dneska som vo studenke, no velice fajn. Bylo to na parádu všetko a jak povedal kamarát, že sa snažím, aby som mal 1000 odoberateľov a tak snažím sa, ale to dojde a budem zarábať na YouTube. Nové veľké peníze. A dneska som zažil to, že som ve studenke a zažil som jednu peknú vec, som sa vezal zás na hasičském aute a bylo to na parádu a teším sa z toho veľmi. Mám z toho dobrý pocit. A za tát má 221 odberateľov, ale to dojde. Ľudia, to dojde, aby sme 1000. A jednu vec vám poviem. Zajtra ideme ze Stupte do divadla ideme. Do Stupavy, takže Stupava bude zajtra. Pozdravujem. Nikolás Slanínku. Má napísané, že Dolek. Ja ho pozdravujem a snažím sa, kámo. Ja on je Nikolaj Slanínka, áno, Nikolaj. Takže Nikolaj, snažím sa aj ja, kamarády. Snažím sa, aby mal 1000 aspoň. Aspoň to a budem zarábať veľké peníze. A keď budeme 2000, aj 3000, aj 4000. Je to jedno, ale ja budem velice rád. Mne sa to podarí. Mne sa to podarí a budem najšťastnejší človek na svete a urobím veľkú vec pre vás. Chcem spraviť také video, že chcem natočiť s mojima, co mi dali 221 odoberateľov, chcem natočiť video s nimi. Dať to na YouTube, aby vedeli, že ja na to mám. Ja sa strašne teším na to, že ja to spravím. Bude fajn. To bude parádička. To bude paráda. Ja chcem, aby aspoň došli mňa fanúšikovia nejakí moji a spravíme video, ne? Bude velice fajn. Budem sa z toho tešiť. Bude veľká paráda a teším sa na to moc. No a ešte vám poviem aj o včera. Včera som bol v kostolišti na stavení maje, dal som si cigánsku pečenku, bylo fajn. Takže bylo fajnovo a teším sa z toho. Pozdravujem Kiripolec, pozdravujem kostolište a teším sa z toho, že to je také parádne všetko, že ľudia mňa majú rádi a proste Nikolaj Slaninka povedal, že ja som král. Je to pravda. Nech si vyprávajú co chcú, ja som king. Ja tomu verím. Lebo ja som charizmatický človek a ja vím, co robím a
Pozdravujem dobrých ľudí, čaute priatelia a spravíme video na YouTube s mojima fanúšikma, urobím video. Pre vás, pre ostatných. Čaute.